Dobrý deň a vitajte pri ďalšej časti našej Reiki série. Dnes sa budeme venovať 6. čakre tretieho oka, ktorá sa v sanskrite nazýva Ajna. V angličtine ju voláme Ajna, aj v Reiki ju voláme Ajna. Slovo Ajna sa najčastejšie prekladá ako príkaz, vedenie, poznanie alebo vnímanie. Nachádza sa v strede čela medzi obočím a predstavuje energetické centrum intuície, vnútorného videnia, predstavivosti, múdrosti a schopnosti vidieť za hranice bežnej reality. V predchádzajúcom videu sme si vysvetlili 7. čakru Sahasrára, korunú čakru, ktorá predstavuje spojenie človeka s vyšším vedomím, s Bohom, zdrojom alebo univerzom. Dnes zostupujeme o jeden stupeň nižšie k čakre, ktorá nám umožňuje toto vyššie vedenie prijímať, interpretovať a chápať. Ak je korunná čakra akoby bránou k nekonečnému vedomiu, potom tretie oko je nástroj, cez ktorý človek toto vedomie dokáže vnímať. Keď sa pozrieme do starých sanskritských textov, vidíme, že Ajna nikdy nebola chápaná iba ako energetický bod v ľudskom tele. Starí jogíni a mystici ju opisovali ako vnútorné oko múdrosti. Hovorili, že človek má dve fyzické oči, ktorými vidí svet okolo seba, ale zároveň má aj tretie oko, ktorým dokáže vidieť pravdu ukrytú za tým, čo je na prvý pohľad viditeľné. Pred tisíckami rokov sedávali mudrci v chrámoch Indie v tichu jaskýň alebo vysoko v horách, ďaleko od ruchu civilizácie. Pozorovali prírodu, život, vlastnú myseľ a uvedomovali si niečo zvláštne. Všimli si, že ľudia často pozerajú, ale nevidia. Počúvajú, ale nepočujú. Žijú svoje životy, ale nerozumejú tomu, prečo sa im určité situácie opakujú. A práve preto začali hovoriť o vnútornom zraku. Verili, že každý človek v sebe nosí schopnosť vidieť hĺbšie súvislosti života. Nie očami tela, ale očami vedomia. Podľa ich učenia existuje úroveň poznania, ktorá presahuje logické myslenie. Nie je založená iba na faktoch, informáciách alebo analýze. Je založená na priamom poznaní, na schopnosti precítiť pravdu ešte skôr, než ju dokáže rozum vysvetliť. Staré príbehy hovoria, že počas duchovného rastu človeka sa energia kundalíny postupne dvíha cez jednotlivé energetické centrá. Keď prejde koreňovou čakrou, človek sa učí prežiť. Keď prejde sakrálnou čakrou, učí sa cítiť. V solar plexe sa učí konať. V srdci sa učí milovať. V hrdle sa učí hovoriť pravdu. A keď energia vystúpi do oblasti tretieho oka, začína sa učiť vidieť. Nie však vidieť svet taký, aký sa javí navonok, ale taký, aký skutočne je. Staré texty opisujú Ajnu ako lotos s dvoma veľkými okvetnými lístkami. Tieto dva lístky symbolizujú dualitu sveta, svetlo a tieň, rozum a intuíciu, mužský a ženský princíp, logiku a múdrosť. Podľa starých tradícií človek dozrieva práve vtedy, keď sa naučí tieto protiklady spojiť do jedného harmonického celku. V strede lotosu sa nachádza symbol Om, ktorý predstavuje prvotnú vibráciu stvorenia. Niektoré školy hovoria, že práve v oblasti tretieho oka sa človek začína vedome prepájať s vyšším poznaním a chápať súvislosti, ktoré predtým nevidel. Samozrejme neznamená to, že človek začne zrazu vidieť budúcnosť alebo čítať myšlienky druhých ľudí. Tieto staré príbehy hovoria o niečom oveľa praktickejšom. Hovoria o schopnosti vidieť jasnejšie vlastný život, rozumieť svojim rozhodnutiam, vidieť opakujúce sa vzorce, rozpoznať, čo človeku pomáha rásť a čo ho naopak brzdí. V mnohých kultúrach sa symbol tretieho oka objavuje opakovane. V starovekom Egypte poznáme horovo oko.
V hinduistických tradíciách sa spája tretie oko s bohom Šivom. V buddhistických učeniach sa hovorí o oku múdrosti. Hoci tieto tradície vznikli nezávisle od seba, všetky hovoria o podobnej myšlienke. Človek má schopnosť vnímať viac, než mu ukazujú jeho fyzické zmysly. Podľa starých mystikov sa táto schopnosť prebúdza postupne počas života. Nie je výsledkom jedného seminára, jednej knihy alebo jednej meditácie. Rozvíja sa cez skúsenosti, cez chyby, cez otázky, cez hľadanie pravdy, cez ochotu priznať si vlastné ilúzie a pozrieť sa na život úprimne. Každá životná skúsenosť vraj pomáha človeku čistiť jeho vnútorný zrak. Postupne prestáva vidieť iba to, čo chce vidieť a začína vidieť to, čo skutočne je. Práve preto bola adžna v mnohých tradíciách považovaná za centrum múdrosti, intuície, vnútorného poznania a vyššieho vnímania. A tu sa dostávame k veľmi dôležitému bodu. Veľa ľudí si myslí, že intuícia je iba pocit alebo emócia. Staré duchovné školy však hovorili o niečom oveľa hĺbšom. Hovorili, že človek je schopný prijímať informácie spôsobom, ktorý presahuje bežné logické myslenie. Ako by existovalo pole vedomia, z ktorého k nám neustále prichádzajú jemné signály, vnuknutia, symboly a odpovede. Tretie oko je podľa týchto tradícií nástrojom, ktorý nám pomáha tieto signály zachytiť. Nie preto, aby sme unikli zo života, ale práve preto, aby sme ho dokázali lepšie pochopiť. Staré duchovné školy učili, že človek žije súčasne v dvoch svetoch. Jeden svet je vonkajší, je to svet, ktorý vidíme očami, počujeme ušami a dotýkame sa ho fyzickým telom. Druhý svet je vnútorný. Je to svet myšlienok, symbolov, snov, intuície, spomienok, predstav a vnútorných obrazov. Väčšina ľudí sa počas života naučí veľmi dobre orientovať vo vonkajšom svete. Naučí sa pracovať, komunikovať, plánovať, riešiť problémy a fungovať v spoločnosti. Oveľa menej času však venujeme svetu vnútornému. A práve tam podľa mnohých duchovných tradícií vzniká skutočné poznanie. Starí múdrci verili, že duša komunikuje iným jazykom než rozum. Nepoužíva logické vety, tabuľky ani analýzy. Komunikuje cez symboly, pocity, vnútorné obrazy, sny a náhle pochopenia. Preto sa v starých kultúrach venovala snom mimoriadna pozornosť. Ľudia si ich zapisovali, rozprávali si o nich, snažili sa porozumieť tomu, čo im chcú ukázať. Podľa týchto tradícií totiž sny neboli iba náhodnou aktivitou mozgu počas spánku. Boli považované za most medzi vedomou a nevedomou časťou človeka. Za spôsob, akým sa hĺbšie vrstvy psychiky snažia upozorniť na niečo, čo si človek počas dňa nevšimol alebo nechcel vidieť. Aj dnes mnohí ľudia opisujú situácie, keď sa im niečo prisnilo a neskôr si uvedomili, že sen symbolicky odrážal ich životnú situáciu. Nemuselo ísť o predpovedanie budúcnosti. Často išlo o hlbšie pochopenie toho, čo sa už odohrávalo v ich vnútri. Práve preto sa tretie oko spája aj s predstavivosťou. Nie však s fantazírovaním alebo únikom od reality. Predstavivosť je schopnosť vytvárať vnútorné obrazy. Je to schopnosť predstaviť si riešenie problému ešte skôr, než sa objaví vo fyzickom svete. Mnohé objavy, umelecké diela, vynálezy či nové myšlienky vznikli práve preto, že si ich niekto dokázal najprv predstaviť. Staré texty hovoria, že človek najprv vidí vo vedomí a až potom vo svete. Preto bola adžna považovaná aj za centrum tvorivosti. Nie tvorivosti v zmysle maľovania alebo hudby, ale tvorivosti života samotného. Schopnosti predstaviť si novú možnosť, novú cestu, nové riešenie. Keď sa pozrieme na symboliku boha Šivu,
často býva zobrazovaný s tretím okom na čele. Podľa príbehov toto oko nepredstavovalo schopnosť ničiť alebo trestať, ako sa niekedy zjednodušene vysvetľuje. Predstavovalo schopnosť vidieť pravdu tak jasne, že ilúzia už nemôže prežiť. Keď sa tretie oko otvorí, človek prestáva vidieť iba povrch. Začína si uvedomovať, že niektoré konflikty vznikajú zo strachu, niektoré rozhodnutia z neistoty, niektoré vzťahy zo starých zranení. Začína chápať príčiny a nie len následky. A práve toto je jedna z najväčších darov ačny. Veľmi často si myslíme, že problémom je situácia samotná. Staré duchovné školy však učili, že skutočná príčina býva ukrytá hlbšie. Ak človek dokáže vidieť hĺbšiu vrstvu, dokáže problém pochopiť a následne aj riešiť. Práve preto sa šiesta čakra spája s múdrosťou. Múdrosť nie je to isté ako inteligencia. Inteligentný človek môže mať veľa vedomostí. Múdry človek však vie, ako tieto vedomosti použiť. Vie rozlíšiť, čo je dôležité a čo nie. Vie, kedy konať a kedy počkať. Vie, že nie každá bitka musí byť vyhraná a nie každá odpoveď musí byť vyslovená nahlas. Tretie oko nám pomáha vidieť život z väčšej perspektívy. Keď je ačna harmonická, človek často začína vnímať zvláštne synchronicity, ako by sa určité situácie opakovali, ako by sa odpovede objavovali v správnom čase. Niekedy sa stretneme s človekom, ktorý mu povie presne to, čo potreboval počuť. Niekedy otvorí knihu na správnej strane. Niekedy ho život akoby jemne naviguje určitým smerom. Tieto udalosti nemusia byť nič nadprirodzené. Možno tam boli vždy. Rozdiel je v tom, že človek ich začína vedome vnímať. Ačna totiž nie je iba o prijímaní informácií, je aj o schopnosti všimnúť si ich, dekódovať ich. Keď je myseľ príliš zahltená stresom, strachom alebo neustálym tokom informácií, jemné signály života často prehliadame. Keď sa však myseľ upokojí, začíname vidieť viac. Práve preto mnohé tradície odporúčali pravidelné chvíle ticha. Nie preto, aby človek od sveta utiekol, ale preto, aby začal jasnejšie počuť sám seba. Tretie oko teda nie je čakrou mágie alebo senzácií. Nie je o tom, kto vidí viac energií alebo má viac duchovných zážitkov. Je o schopnosti jasne vnímať realitu. Je o schopnosti rozlišovať medzi pravdou a ilúziou. Je o pochopení seba samého a svojho života. A čím jasnejšie človek vidí, tým menej sa potrebuje báť. Pretože veľká časť strachu vzniká práve z nevedomosti a neistoty. Keď človek začne chápať súvislosti, získava väčší pokoj, väčšiu dôveru a väčšiu vnútornú stabilitu. Práve preto bola ačna v mnohých duchovných tradíciách považovaná za centrum jasnosti, vnútorného zraku a múdrosti. Čakra tretieho oka je práve miestom tohto vnútorného videnia. Je mostom medzi logickou mysľou a intuíciou, medzi tým, čo vieme a tým, čo cítime. Je bránou medzi vedomým a nevedomým svetom človeka. Preto bola ačna v mnohých tradíciách považovaná za centrum múdrosti, intuície, predstavivosti a vyššieho poznania. Veľmi často si ľudia myslia, že intuícia je niečo záhadné alebo nadprirodzené, ale staré duchovné školy hovorili o niečom oveľa prirodzenejšom. Tvrdili, že každý človek sa rodí so schopnosťou intuitívne vnímať svet. Rozdiel je iba v tom, do akej miery sa túto schopnosť naučí používať a dôverovať jej. Predstavte si človeka, ktorý kráča lesom. Jeho oči vidia stromy, chodník a okolitú krajinu. No súčasne môže cítiť, že niečo nie je v poriadku.
aj keď ešte nevidí konkrétnu príčinu. Neskôr si všimne spadnutý strom alebo nebezpečné miesto na ceste. Jeho vedomie zachytilo informácie skôr, než ich stihol spracovať rozum. Podľa mnohých tradícií práve takto funguje intuícia. Nie je to magická schopnosť. Je to schopnosť vnímať jemné súvislosti, ktoré si vedomá myseľ ešte nestihla uvedomiť. Staré texty opisovali vedomie človeka ako obrovský oceán. To, čo si uvedomujeme každý deň, predstavuje iba malú časť jeho povrchu. Pod hladinou sa však nachádza obrovské množstvo skúseností, spomienok, poznania a vnútorných procesov, ktoré si bežne neuvedomujeme. Ačna je podľa týchto tradícií miestom, kde sa tieto hlbšie vrstvy môžu dostať do vedomého života. Preto mnohí ľudia opisujú náhle pochopenia. Niekedy sa dlho trápia nad problémom a riešenie neprichádza. Potom sa jedného rána zobudia a odpoveď je zrazu úplne jasná. Ako by sa niečo spojilo. Ako by do seba zapadli kúsky skladačky. Takéto momenty bývajú často spájané práve s energiou tretieho oka. Ačna sa spája aj so schopnosťou rozpoznávať pravdu. Nie pravdu absolútnu alebo univerzálnu, ale pravdu vlastného života. Schopnosť vidieť svoje silné stránky aj svoje slabosti. Schopnosť priznať si, čo nás posúva dopredu a čo nás drží na mieste. Nie je to vždy príjemné. Keď sa totiž začneme pozerať hlbšie, niekedy objavíme veci, ktoré sme pred sebou dlhé roky skrývali. Strachy, zranenia, presvedčenia, vzorce správania, staré príbehy, ktoré už dávno neslúžia nášmu rastu. Práve preto sa v mnohých tradíciách hovorilo, že otvorenie tretieho oka nie je iba o získaní nových schopností, je predovšetkým o ochote vidieť pravdu. A pravda niekedy vyžaduje odvahu. Keď je ačna harmonická, človek začína vnímať život jasnejšie. Dokáže sa lepšie rozhodovať, menej podlieha manipulácii. Menej sa necháva ovplyvňovať názormi okolia. Viac dôveruje svojmu vnútornému kompasu. Neznamená to, že sa nikdy nepomýli. Znamená to iba, že sa učí počúvať sám seba. Práve preto má tretie oko aj veľmi praktický význam. Pomáha nám rozpoznávať príležitosti, chápať dôsledky rozhodnutí a vidieť širšie súvislosti. Umožňuje nám vystúpiť z okamžitých emócií a pozrieť sa na situáciu z väčšieho nadhľadu. Niekedy sa hovorí, že človek s harmonickou ačnou dokáže vidieť väčší obraz. A práve o to ide. Nezostať uväznený v jednom okamihu, jednom probléme alebo jednej emócii, ale vidieť celý príbeh. V starých duchovných textoch sa tretie oko často opisuje ako svetlo uprostred tmy. Nie preto, že by odstraňovalo všetky problémy života, ale preto, že nám pomáha nájsť smer. Keď máme smer, dokážeme sa pohybovať aj v období neistoty. Ačna preto nie je čakrou úniku od reality, práve naopak je čakrou jasného videnia reality. Keď je harmonická, človek prestáva reagovať iba na povrch udalostí. Začína chápať ich príčiny. Vidí súvislosti medzi minulosťou a prítomnosťou. Vníma, ako jeho rozhodnutia formujú budúcnosť. Je to schopnosť prijímať informácie, pochopiť ich, spracovať ich a následne ich vedome použiť vo vlastnom živote. Práve preto niektorí ľudia hovoria, že dostali vnuknutie, silnú myšlienku alebo náhle pochopenie, ktoré zmenilo smer ich života. Niekedy človek zrazu vie, že je čas niečo ukončiť. Inokedy cíti, že má vykročiť novým smerom. Možno to nedokáže okamžite logicky vysvetliť, ale vnútorne to vie. Staré tradície verili, že práve v takých chvíľach človek na okamih prekročí hranice bežného premýšľania a dotkne sa hlbšej vrstvy vedomia. Práve preto je ačna taká dôležitá. Pomáha nám spojiť sa s vlastnou múdrosťou.
Ako by človek prestal byť iba pasívnym pozorovateľom svojho života a začal sa vedome podieľať na jeho tvorbe. Čím pokojnejšia je jeho myseľ, tým jasnejšie dokáže tieto vnútorné signály zachytiť, pochopiť a správne použiť. V starých textoch sa Adžna niekedy opisuje ako centrum svetla, hviezda vnútri človeka alebo vnútorné oko múdrosti. A práve svetlo je pre tretie oko veľmi dôležité. Nie fyzické svetlo, ale svetlo poznania. Pri nižších čakrách často pracujeme s prežitím, emóciami, vôľou, láskou alebo komunikáciou. Pri tretiom oku sa dostávame k pochopeniu, k schopnosti vidieť veci tak, ako sú. Niektoré tradície používajú pre Adžnu mantru Om. Iné pracujú so slabikou Kšam alebo Aum. Všetky však smerujú k rovnakému cieľu. Upokojiť myseľ natoľko, aby človek dokázal počuť hlas vlastnej múdrosti. Keď je tretie oko harmonické, človek nemusí byť jasnovidec ani duchovný učiteľ. Nemusí patriť k žiadnej škole alebo náboženstvu. Harmonická Adžna znamená niečo oveľa jednoduchšie. Znamená jasnosť, schopnosť vidieť, schopnosť chápať a schopnosť dôverovať múdrosti, ktorá už dávno existuje v našom vnútri. Farby čakry tretieho oka sú najčastejšie indigová, tmavomodrá, polnočná modrá a niekedy aj hlboko fialová. Ja osobne ju veľmi často vnímam ako žiarivú indigovú farbu s jemnými fialovými odtieňmi. Indigová farba sa nachádza na pomedzi modrej a fialovej. Symbolicky predstavuje múdrosť, vnútorné poznanie, intuíciu, hlboké vnímanie a schopnosť vidieť za hranice bežnej reality. Modrá časť tejto farby nám pripomína pokoj, rozvahu a schopnosť pozorovať. Fialová časť prináša duchovný rozmer, vyššie vedomie a schopnosť vnímať širšie súvislosti, keď sa tieto dve energie spoja. Vzniká symbolika tretieho oka, pokojné vnímanie spojené s múdrosťou. Pri otáčaní čakier existujú rôzne školy a rôzne energetické systémy. V tradičných sanskritských textoch sa opäť opisuje symbolika lotosu, energia vedomia a duchovný význam jednotlivých centier než presná mechanika ich rotácie. Moderné energetické a reiki školy však často pracujú s modelom, podľa ktorého sa čakry u mužov a žien otáčajú opačne. Podľa tohto výkladu sa nepárne čakry u mužov otáčajú v smere hodinových ručičiek a u žien proti smeru hodinových ručičiek. Párne čakry sa potom otáčajú opačne. Keďže šiesta čakra je párna čakra, v tomto systéme sa u mužov opisuje ako čakra, ktorá sa otáča proti smeru hodinových ručičiek a u žien v smere hodinových ručičiek. Je však veľmi dôležité povedať, že ani toto nie je absolútne pravidlo. Energetická práca nie je matematický vzorec. Každý človek je jedinečný. Čakra môže byť oslabená, zablokovaná, preťažená, príliš otvorená alebo energeticky nestabilná. Preto skúsený reiki liečiteľ vždy pracuje s konkrétnym človekom a jeho energetickým stavom, nie iba podľa teoretickej tabuľky. Teraz sa pozrieme na to, ako sa môže disharmónia tretieho oka prejaviť. Na emocionálnej a psychologickej úrovni môže oslabená alebo zablokovaná adžna spôsobovať zmätok, neistotu, neschopnosť rozhodovať sa, nedostatok dôvery vo vlastný úsudok alebo pocit, že človek neustále tápe. Môže mať problém vidieť súvislosti, pochopiť smer svojho života alebo rozlíšiť, čo je pre neho skutočne dôležité. Niekedy sa človek stáva príliš závislým od názorov druhých ľudí. Neustále sa pýta okolia, čo má robiť, pretože stratil kontakt s vlastným vnútorným kompasom. Môže mať pocit, že nikdy nemá dostatok informácií na rozhodnutie a preto zostáva stáť na mieste. Inokedy sa disharmónia prejavuje opačným spôsobom. Človek sa môže uzavrieť do vlastného sveta predstav, domnienok alebo ilúzií.
Môže veriť všetkému, čo počuje, alebo naopak odmietať všetko, čo nezapadá do jeho vlastného presvedčenia. V oboch prípadoch sa stráca schopnosť jasne vidieť realitu. Pri oslabenom treťom oku sa môže objavovať aj nedostatok predstavivosti, tvorivá blokáda alebo pocit, že človek stratil inšpiráciu. Ako by sa jeho vnútorný svet zúžil iba na každodenné povinnosti a starosti. Na druhej strane nadmerne aktívna ačna môže spôsobovať opačný extrém. Človek môže byť zahltený myšlienkami, symbolmi, teóriami alebo duchovnými konceptmi. Môže neustále analyzovať všetko okolo seba, hľadať skryté významy tam, kde nie sú, alebo sa strácať v nekonečných úvahách bez praktického ukotvenia. Niekedy sa objavuje aj duchovný perfekcionizmus. Človek má pocit, že musí všetkému rozumieť, všetko pochopiť alebo mať odpoveď na každú otázku. Výsledkom však býva únava, mentálne preťaženie a frustrácia. Na fyzickej úrovni sa čakra tretieho oka tradične spája s oblasťou hlavy, očí, dutín, mozgu a nervového systému. V energetickom pohľade sa k disharmónii ačny často priraďujú bolesti hlavy, migrény, tlak v oblasti čela, únava očí, rozmazané videnie, problémy so sústredením, mentálna únava, mozgová hmla alebo citlivosť na svetlo. Niektoré energetické školy spájajú tretie oko aj s poruchami koncentrácie, vnútorným nepokojom alebo rozptýlenosťou. Opäť však musíme veľmi jasne povedať, že ADHD, neurologické ochorenia, psychiatrické diagnózy alebo očné ochorenia sú medicínske témy. Energetický pohľad môže byť doplnkový, ale nikdy nenahrádza odbornú diagnostiku alebo liečbu. Rovnako migrény, silné úzkosti, depresívne stavy alebo problémy so zrakom treba vždy brať vážne. Reiki, meditácia, byliny, vizualizácie a energetická práca môžu byť krásnou podporou, ale nenahrádzajú lekárskú starostlivosť. Človek je komplexná bytosť a všetky čakry sa navzájom ovplyvňujú. Práve preto je dôležité pozerať sa na tretie oko ako na súčasť celého systému. Ačna nefunguje oddelenie. Je prepojená s hrdlom, srdcom, korunou a v konečnom dôsledku so všetkými ostatnými energetickými centrami. A keď sa naučíme počúvať vlastné vnútorné vedenie, zároveň zostávame pevne spojení s realitou. Vzniká harmonický priestor, v ktorom môže intuícia prirodzene fungovať. Z kryštálov sú pre čakru tretieho oka najvhodnejšie lapis lazuli, sodalit, azurit, iolit, ametist, fluorit, kianit a niekedy aj číri horský kryštál. Každý z týchto kameňov sa v energetických tradíciách spája s jasnosťou mysle, intuíciou, múdrosťou a schopnosťou vidieť širšie súvislosti. Lapis lazuli bol oddávna považovaný za kameň múdrosti. Používali ho už staroveké civilizácie Egypta, Mezopotámie aj Indie. Jeho hlboká modrá farba s drobnými zlatými odleskami pripomínala nočnú oblohu posiatú hviezdami. Práve preto sa spájal s poznaním, vnútorným vedením a schopnosťou rozpoznať pravdu. Sodalit býva označovaný ako kameň logiky a intuície. Symbolicky pomáha prepájať rozum s vnútorným poznaním. Mnohí ľudia ho používajú počas štúdia, meditácie alebo pri rozhodovaní, pretože podporuje pokojnejšie a jasnejšie premýšľanie. Azurit je veľmi zaujímavý kameň, ktorý sa v mnohých energetických školách spája práve s tretím okom. Jeho síta tmavomodrá farba symbolizuje hlboké vnútorné poznanie a schopnosť pozerať sa pod povrch vecí. Tradične sa používal pri meditáciách a duchovnom rozvoji. Iolit býva niekedy nazývaný aj kameň vízie. V starých legendách sa dokonca hovorí, že Vikingovia používali kryštály podobné iolitu pri orientácii podľa slnka počas plavieb. V symbolickom význame preto predstavuje schopnosť nájsť smer aj v období neistoty.
Ametist, ktorý sme spomínali už pri korunnej čakre, podporuje nielen duchovné spojenie, ale aj pokoj mysle. Pri treťom oku môže pomáhať zmierňovať mentálne preťaženie, vnútorný chaos a neustály tok myšlienok. Fluorid býva obľúbený najmä medzi ľuďmi, ktorí potrebujú lepšiu koncentráciu a organizáciu myslenia. Symbolicky sa spája s mentálnou čistotou a schopnosťou rozlišovať podstatné od nepodstatného. Kyanit je zaujímavý tým, že sa v mnohých energetických systémoch považuje za kameň komunikácie medzi vyšším vedomím a vedomou mysľou. Jeho energia býva opisovaná ako veľmi pokojná, jemná a vyrovnaná. Pri práci s kryštálmi však vždy platí jednoduché pravidlo. Kryštály nie sú náhradou za vlastnú vnútornú prácu. Môžeme ich vnímať ako symbolické nástroje, ktoré nám pomáhajú sústrediť pozornosť na určitú oblasť života. Skutočná zmena však vždy vzniká vo vedomí človeka. Pri práci s tretím okom môžeme kryštály používať rôznymi spôsobmi. Niektorí ľudia si ich prikladajú počas meditácie do oblasti čela medzi obočie, iní ich držia v rukách, nosia vo vrecku alebo ich majú položené v priestore, kde meditujú alebo pracujú. Dôležitejšie než samotný kameň je však stav mysle, s ktorým pracujeme. Ak si počas meditácie dovolíme spomaliť, upokojiť sa a obrátiť pozornosť dovnútra, kryštál sa môže stať príjemnou pripomienkou nášho zámeru. Pri čakre tretieho oka totiž nejde o to, aby sme videli viac než ostatní, ide o to, aby sme videli jasnejšie sami seba. A práve v tom spočíva skutočný význam ačny. Z bylín a čajov môžeme čakru tretieho oka podporiť najmä rastlinami, ktoré upokojujú myseľ, podporujú koncentráciu, jasnosť myslenia a zdravé fungovanie nervového systému. V tradičných kultúrach sa pri práci s vnútorným vnímaním často používali byliny, ktoré pomáhajú človeku spomaliť, sústrediť sa a vytvoriť priestor pre hlbšie seba pozorovanie. Veľmi známou bylinou je rozmarín. Už stáročia sa spája s pamäťou, koncentráciou a mentálnou sviežosťou. V mnohých kultúrach bol symbolom jasného myslenia a múdrosti. Jeho vôňa dokáže príjemne prebudiť myseľ a podporiť sústredenie. Ďalšou zaujímavou rastlinou je gotu kola, ktorá sa v ajurvede používa už tisíce rokov. Tradične sa spájala s meditáciou, mentálnou jasnosťou a podporou vedomia. V niektorých starých textoch sa dokonca označuje ako bylina mudrcov, pretože ju vraj používali ľudia, ktorí trávili dlhé hodiny v rozjímaní a meditácii. Veľmi obľúbené je aj ginkgo biloba. V modernej dobe sa často používa na podporu koncentrácie a prekrvenia. V symbolickom energetickom pohľade býva spájaná s jasnosťou myslenia a schopnosťou lepšie spracovávať informácie. Meta prináša pocit sviežosti a ľahkosti. Mnohí ľudia ju používajú v obdobiach mentálnej únavy alebo pri potrebe osviežiť myseľ. Jej vôňa a chuť dokážu navodiť pocit väčšej bdelosti a prítomnosti. Šalvia. Šalvia sa v mnohých kultúrach používala nielen ako bylina, ale aj ako symbol očisty a múdrosti. V energetickej práci býva spájana s čistením priestoru, ale aj s podporou jasného vnímania. Šalviový čaj je vhodný skôr príležitostne, než na každodenné dlhodobé používanie. Veľmi jemnou voľbou je aj medovka. Hoci sa častejšie spája so srdcom alebo nervovým systémom, môže byť veľmi užitočná aj pri treťom oku. Keď je myseľ príliš zahltená, intuícia sa často stráca v hluku myšlienok. Medovka pomáha vytvoriť vnútorný pokoj, v ktorom môžeme svoje vnútorné vedenie počuť jasnejšie. Niektoré tradície používajú aj jazmín. Jeho jemná vôňa býva spájaná s meditáciou, vnútornou rovnováhou a schopnosťou obrátiť pozornosť dovnútra. Veľmi príjemnou kombináciou môže byť napríklad rozmarín s metou na podporu koncentrácie, medovka s jazmínom na pokojné večerné rozjímanie alebo jemný čaj z gotu koly v období intenzívnej mentálnej práce.
Pri bylinách však vždy platí rovnaké pravidlo ako pri ostatných čakrách. Prírodné neznamená automaticky vhodné pre každého. Tehotné ženy, dočacie matky, ľudia užívajúci lieky alebo ľudia s vážnejšími zdravotnými problémami by mali používanie bylín konzultovať s odborníkom. Byliny môžeme vnímať ako jemných pomocníkov. Neposkytujú okamžité osvietenie ani nezabezpečia otvorenie tretieho oka. Môžu však vytvoriť priaznivé podmienky pre pokojnejšiu myseľ, lepšie sústredenie a hlbšie seba pozorovanie. A práve pokojná myseľ je jedným z najdôležitejších predpokladov harmonickej ačny. Z potravín podporujú čakru tretieho oka najmä tie, ktoré symbolicky aj prakticky podporujú činnosť mozgu, nervového systému, koncentráciu a mentálnu jasnosť. Ačna nie je čakra hojnosti ani fyzickej sily. Je to čakra poznania, vnímania a uvedomovania si súvislosti. Preto sa pri nej často odporúčajú jednoduché, prirodzené a výživné potraviny, ktoré nezaťažujú organizmus a zároveň poskytujú mozgu kvalitnú energiu. Veľmi často sa s tretím okom spájajú tmavomodré a tmavofialové plody. Patria sem najmä čučoriedky, černice, tmavé hrozno, baza alebo slivky. Ich farba prirodzene korešponduje s indigovou energiou ačny a v mnohých energetických systémoch sa považujú za symbol podpory intuície, múdrosti a jasného myslenia. Čučoriedky patria medzi najčastejšie odporúčané potraviny pre mentálnu sviežosť. Sú ľahké, prirodzené a mnohí ľudia ich považujú za jednu z najvhodnejších potravín pri práci s koncentráciou a pozornosťou. Vhodné sú aj orechy, najmä vlášské orechy. Už svojím vzhľadom pripomínajú ľudský mozog a v mnohých kultúrach boli považované za symbol múdrosti. Samozrejme nejde o magickú podobnosť, ale o zaujímavú symboliku, ktorá sa objavuje v rôznych tradíciách. Pre nervový systém sú dôležité aj kvalitné tuky, avokádo, olivový olej, semienka, orechy alebo kvalitné omega-3 mastné kyseliny otvárajú dôležitú súčasť vyváženej stravy. Mozog totiž patrí medzi energeticky najnáročnejšie orgány v tele a potrebuje kvalitnú výživu. Veľmi vhodné sú aj tmavo-zelené listové zeleniny ako špenát, rukola alebo keľ. Hoci ich farba nepatrí k indigovej vibrácii tretieho oka, prinášajú telom množstvo živín a podporujú celkovú vitalitu organizmu. Niektoré tradície odporúčajú aj kakao v primeranom množstve. Kvalitné prírodné kakao sa spája s bdelosťou, sústredením a príjemným pocitom duševnej pohody. Dôležitá je však kvalita a primeranosť. Pri čakre tretieho oka je veľmi dôležitá aj hydratácia. Mozog potrebuje dostatok vody, aby mohol optimálne fungovať. Niekedy sa človek cíti unavený, roztržitý alebo nesústredený jednoducho preto, že jeho telo nie je dostatočne hydratované. Zaujímavé je, že staré duchovné školy často zdôrazňovali nielen to, čo jeme, ale aj ako jeme. Tvrdili, že človek by nemal jesť v strese, v hneve alebo v neustálom zhone. Keď je myseľ rozptýlená, nedokážeme si jedlo vychutnať ani vnímať potreby vlastného tela. Pri práci s tretím okom preto môže byť užitočné jesť vedome. Všímať si chute, vône, farby a samotný proces jedenia. Takáto jednoduchá forma vedomého jedenia pomáha rozvíjať pozornosť, ktorá je pre harmonickú ačnu veľmi dôležitá. Naopak neustále prejedanie sa, nadmerné množstvo alkoholu, príliš veľa stimulujúcich látok alebo dlhodobé preťažovanie organizmu môže spôsobovať, že sa človek cíti mentálne unavený, nesústredený alebo zahltený. Samozrejme, neexistuje žiadna potravina, ktorá by otvorila tretie oko alebo priniesla osvietenie. Tak ako pri ostatných čakrách, aj tu ide o celkový životný štýl. Potrava je iba jednou časťou väčšieho obrazu. Keď si však človek dopraje svojmu telu kvalitnú výživu, dostatok vody a vedomý prístup k jedlu, vytvára tým lepšie podmienky pre pokojnejšiu myseľ, jasné myslenie a harmonické fungovanie energie tretieho oka.
Hudba pre čakru tretieho oka by mala podporovať pokoj, sústredenie, vnútorné vnímanie a schopnosť obrátiť pozornosť dovnútra. Ak je krčná čakra spojená s vyjadrením a komunikáciou a korunná čakra s tichom a univerzálnym vedomím, potom tretie oko predstavuje priestor medzi nimi. Miesto, kde počúvame, pozorujeme a učíme sa rozumieť. Práve preto býva hudba pre adžnu často jemná, meditatívna a menej rytmická než hudba používaná pri nižších čakrách. Nejde o stimuláciu, nejde o energiu ani aktivitu. Ide o vytvorenie priestoru, v ktorom sa myseľ môže upokojiť natoľko, aby začala vnímať jemnejšie vrstvy vedomia. Veľmi vhodné sú tibetské misy, kryštálové misy, jemné meditačné kompozície, zvuky prírody, pokojná inštrumentálna hudba alebo jednoduché mantry. Mnohým ľuďom vyhovuje aj zvuk dažďa, šumenia lesa, zvuk vetra alebo pokojné morské vlny. Takéto zvuky pomáhajú odpútať pozornosť od každodenného stresu a obrátiť ju dovnútra. V niektorých tradíciách sa s tretím okom spája mantra Om alebo Aum. Táto mantra patrí medzi najstaršie známe duchovné zvuky a v mnohých školách sa považuje za symbol jednoty, vedomia a hlbšieho poznania. Pri jej opakovaní si človek často uvedomí, ako sa postupne spomaľuje tok myšlienok a myseľ sa stáva pokojnejšou. V modernej energetickej práci sa s čakrou tretieho oka často spájajú frekvencie ako 852 Hz. Niektoré školy ju označujú za frekvenciu intuície, vnútorného poznania a rozšíreného vnímania. Treba však povedať, že tieto frekvencie vychádzajú z moderných energetických systémov a nie zo starých sanskritských textov. Mnohým ľuďom však môžu vytvoriť príjemné prostredie pre meditáciu alebo relaxáciu. Niektorí ľudia využívajú aj binaurálne rytmy alebo špeciálne meditačné nahrávky určené na podporu koncentrácie. Takéto techniky môžu byť zaujímavým doplnkom, no nie sú nevyhnutné. Skutočná práca s tretím okom nevzniká v slúchadlách, vzniká vo vedomí človeka. A práve preto aj pri adžne veľmi dôležité spomenúť ešte jednu vec. Ticho. Staré duchovné školy často hovorili, že najhlbšie odpovede neprichádzajú vtedy, keď človek počúva viac zvukov, prichádzajú vtedy, keď sa naučí počúvať ticho. Moderný človek trávi veľkú časť života obklopený neustálym hlukom. Telefóny, televízia, sociálne siete, podcasty, hudba, správy a nekonečný tok informácií. Myseľ nemá priestor oddychnúť si. Nemá priestor spracovať skúsenosti ani zachytiť jemné vnútorné signály. Práve preto môže byť niekoľko minút ticha niekedy cennejších než hodina akejkoľvek hudby. To neznamená, že hudba nie je užitočná. Práve naopak hudba môže byť krásnym mostom k vnútornému svetu. Dôležité je však vnímať, čo robí s vašim telom a mysľou. Ak vás hudba upokojuje, pomáha vám sústrediť sa, prehlbuje vašu meditáciu alebo vám prináša pocit vnútorného pokoja, potom pravdepodobne podporuje energiu tretieho oka. Ak vás však hudba znervózňuje, rozptyľuje alebo vytvára ďalší chaos, potom nie je vhodná, aj keby niesla názov Third Eye Activation alebo Ajna Healing Frequency. Tretie oko totiž nepotrebuje viac stimulácie. Potrebuje viac jasnosti. A jasnosť často vzniká práve v priestore medzi zvukmi, v priestore pokoja, v ktorom sa človek môže na chvíľu zastaviť a jednoducho iba byť. V bežnom živote môžete čakru tretieho oka podporiť oveľa jednoduchšie, než si väčšina ľudí myslí. Mnohí si predstavujú, že rozvoj intuície alebo vnútorného videnia si vyžaduje dlhé hodiny meditácie, komplikované duchovné techniky alebo špeciálne schopnosti. Staré tradície však často učili presný opak. Tvrdili, že najhlbšie poznanie vzniká z jednoduchosti, pozornosti a schopnosti byť prítomný.
Jedným z najdôležitejších krokov je naučiť sa na chvíľu spomaliť. Moderný svet od nás neustále vyžaduje pozornosť. Neustále niečo čítame, sledujeme, počúvame alebo riešime. Naša myseľ je často zahltená informáciami od rána do večera. A keď je myseľ preťažená, veľmi ťažko dokáže zachytiť jemné vnútorné signály. Preto môže byť pre tretie oko veľmi prospešné vytvoriť si každý deň aspoň niekoľko minút vedomého pokoja. Nemusí ísť o komplikovanú meditáciu. Stačí si sadnúť, vypnúť telefón, zavrieť oči a niekoľko minút iba pokojne dýchať. Veľmi užitočné je aj pozorovanie vlastných myšlienok. Väčšina ľudí si počas dňa ani neuvedomuje, koľko myšlienok im prechádza hlavou. Niektoré sa opakujú stále dokola. Niektoré vychádzajú zo strachu. Iné zo starých skúseností alebo naučených presvedčení. Keď sa človek naučí svoje myšlienky pozorovať bez okamžitého hodnotenia, začína lepšie rozumieť sám sebe. Práve toto seba pozorovanie patrí medzi najdôležitejšie nástroje rozvoja ačny. Veľmi prospešné môže byť aj písanie denníka. Keď si zapisujeme svoje myšlienky, sny, nápady alebo vnútorné uvedomenia, postupne začíname vidieť vzorce, ktoré by nám inak unikli. Niekedy si človek až po niekoľkých týždňoch uvedomí, že sa určitá téma opakuje stále dokola. Ačna miluje uvedomenie. Miluje schopnosť pozrieť sa na svoj život z nadhľadu a pochopiť širší obraz. Veľmi užitočné môže byť aj vedomé obmedzenie informačného chaosu. Menej sociálnych sietí, menej nekonečného scrollovania, menej správ, ktoré v nás vyvolávajú stres a napätie. Nejde o to odpojiť sa od sveta. Ide o to vytvoriť priestor, v ktorom môže myseľ oddychovať. Mnohí ľudia si všimnú, že práve v období dovolenky, pobytu v prírode alebo po niekoľkých pokojnejších dňoch začínajú jasnejšie premýšľať. Zrazu vidia riešenia problémov, ktoré predtým nevideli. Nie preto, že by získali nové informácie, ale preto, že ich myseľ mala konečne priestor spracovať tie, ktoré už mala. Veľmi dôležitú úlohu zohráva aj spánok. Počas spánku mozog spracováva obrovské množstvo informácií. Mnohé tradície dokonca verili, že sny predstavujú jeden zo spôsobov, ktorými sa nám prihovára naše podvedomie. Nemusíme každý sen analyzovať alebo hľadať v ňom skryté proroctvá. No niekedy nám sny dokážu ukázať emócie, obavy alebo túžby, ktoré si počas dňa neuvedomujeme. Pri práci s tretím okom je užitočné naučiť sa počúvať svoju intuíciu, ale zároveň zostať nohami pevne na zemi. Je to veľmi dôležité. Harmonická ačna nie je o tom, že človek prestane používať rozum. Nie je o tom, že začne veriť každej myšlienke alebo každému vnuknutiu. Skutočná múdrosť vzniká vtedy, keď sa intuícia a logika navzájom doplňajú. Práve preto staré školy často zdôrazňovali rovnováhu. Vidieť hĺbšie súvislosti je krásne, no rovnako dôležité je vedieť tieto poznatky aplikovať v každodennom živote. Mať prácu, starať sa o telo, budovať zdravé vzťahy, plniť si svoje povinnosti. Tretie oko nám nemá pomáhať uniknúť zo sveta. Má nám pomáhať lepšie ho chápať. Jednoduché vizualizačné cvičenie môžete robiť tak, že si sadnete na pokojné miesto a zatvoríte oči. Sústreďte pozornosť na priestor medzi obočím. Predstavte si jemné indigové svetlo. Nemusí byť silné ani jasné. Stačí jemný svetelný bod. S každým nádychom sa toto svetlo stáva o trochu jasnejším. S každým výdychom odchádza mentálny chaos, napätie a prebytočný hluk myšlienok. Predstavte si, že toto svetlo prináša jasnosť. Neposkytuje vám všetky odpovede naraz, iba postupne osvetľuje cestu pred vami. Nechajte ho jemne žiariť v strede čela a potom si predstavte, ako sa jeho pokojná energia rozširuje do celej hlavy, očí, mozgu a nervového systému. Nakoniec si predstavte, že toto svetlo zostupuje cez hrdlo, srdce,
solar plexus, brucho, panvu, nohy až do zeme. Takto spojíte múdrosť s uzemnením. Môžete si opakovať afirmáciu. Vidím jasne. Dôverujem svojej múdrosti. Moja intuícia a rozum spolupracujú v harmónii. Som otvorená poznaniu a zároveň pevne ukotvená v realite. Vnímam pravdu s pokojom a dôverou. A teraz sa dostávame k Reiki. Reiki je jedna z najjemnejších a zároveň najprirodzenejších metód harmonizácie energetického systému človeka. Pri čakre tretieho oka môže byť Reiki mimoriadne užitočné, pretože pomáha upokojovať myseľ, zmierňovať vnútorný chaos a vytvárať priestor pre jasnejšie vnímanie. Veľmi často si ľudia myslia, že intuícia vzniká vtedy, keď sa snažíme niečo silou vôle vidieť alebo pochopiť. V skutočnosti však býva pravdou presný opak. Intuícia sa objavuje vtedy, keď sa myseľ upokojí. Keď prestaneme tlačiť na odpovede a dovolíme si chvíľu jednoducho byť. Práve v tom môže byť Reiki veľmi nápomocné. Ak máte Reiki zasvetenie, môžete si počas samoliečenia prikladať ruky na oblasť čela alebo jemne nad tretie oko. Niektorí ľudia preferujú priamy dotyk, iní pracujú niekoľko centimetrov nad telom. Obe možnosti sú v poriadku. Reiki energia si vždy nájde cestu tam, kde je potrebná. Počas práce s adžnou nie je cieľom niečo otvárať na silu. Nie je cieľom vytvárať zvláštne zážitky alebo vyvolávať vízie. Reiki pracuje prirodzene a rešpektuje tempo každého človeka. Niekedy človek počas ošetrenia cíti teplo, inokedy chlad, jemné pulzovanie, tlak v oblasti čela alebo príjemné uvoľnenie. A niekedy necíti vôbec nič. Aj to je úplne v poriadku. Energia nemusí byť dramatická, aby bola účinná. Ak ste absolvovali druhý stupeň Reiki alebo majstrovský stupeň, môžete pri harmonizácii tretieho oka pracovať aj so symbolmi, ktoré podporujú mentálnu a emocionálnu rovnováhu. Dôležité však vždy zostáva vedomie, zámer a schopnosť zostať v pokoji. Ak Reiki neštudujete, môžete vyhľadať Reiki liečiteľa, ideálne Reiki master liečiteľa, ktorý má skúsenosti s energetickou prácou, harmonizáciou čakier a prácou s nervovým systémom človeka. Reiki môže prebiehať osobne, ale aj na diaľku. Pri majstrovskej práci nie je energia obmedzená fyzickou vzdialenosťou. Distant healing alebo liečba na diaľku preto využívajú ľudia po celom svete. Môže byť vhodnou možnosťou pre tých, ktorí nemajú Reiki liečiteľa vo svojom okolí alebo sa nachádzajú v inom meste či krajine. Počas harmonizácie tretieho oka môže človek cítiť hlboké uvoľnenie, ospalosť, pokoj, zníženie mentálneho napätia alebo väčšiu jasnosť myslenia. Niektorí ľudia opisujú, že sa im po Reiki ľahšie rozhoduje, lepšie sa sústreďujú alebo jasnejšie vnímajú svoje priority. Každý človek však reaguje inak. A práve preto je dôležité nevytvárať si očakávania. Reiki nie je súťaž ani výkon. Nie je potrebné vidieť farby, obrazy alebo mať mimoriadne nejaké zvláštne duchovné zážitky. Niekedy je najväčším darom Reiki jednoducho pokojná myseľ. Na záver je dôležité povedať, že tretie oko nie je o jasnovidectve, výnimočnosti alebo duchovnej nadradenosti. Nie je o tom, aby človek vedel viac než ostatní. Nie je o tom, aby unikol do sveta fantázie alebo sa cítil duchovne výnimočný. Skutočná harmonická adžna prináša niečo oveľa jednoduchšie. Prináša jasnosť, prináša schopnosť vidieť seba samého úprimne, prináša schopnosť rozpoznať pravdu bez potreby dokazovať ju ostatným. Prináša múdrosť rozlišovať medzi strachom a intuíciou, medzi ilúziou a realitou, medzi hlukom sveta a hlasom vlastného vnútra. A práve preto je 6. čakra taká výnimočná. Učí nás pozerať sa hlbšie, učí nás chápať súvislosti, učí nás dôverovať vlastnej múdrosti. A pripomína nám, že nie všetko, čo je dôležité, je možné vidieť očami. Niektoré z najdôležitejších vecí v živote vidíme iba srdcom, vedomím a vnútorným zrakom.
Ďakujem vám za dnešné spoločné stretnutie a teším sa na ďalšiu časť našej Reiki série.